Srozumiem, že niečo si PD a vítajte u ďalšej jednorazovky na hru Ganzi Second Duel. Faktom, že toto je prvá hra, ktorú som si kedy v živote zohnal na Steame. A môžete si vybrať z niekoľkých postav. A ja som si vybral túto postavu, ktorá sa ku mne najviac hodí. A hej, tu si môžete všimnúť, že sa nevolá Ninja Speed, ale Nin Speed z dôvodu, lebo dobre, viac možností, ktoré už sa tak nepamätám, ale buď som sa presvakol, alebo som si myslel, že to bude viac tak cool, aj keď neviem. Môžem si vybrať z viacerých postav, ako napríklad môžeme hrať Zarenu, Vayna, Elenu, Maxa, Rose, lenže problém je ten, že tie by som si musel kúpiť. Ku podivu, nie je za reálne peniaze. Dobre, to sa mi tu rozkliklo. Nie je za reálne peniaze a za 10 000 goldov, ktoré aktuálne nemám. Ale hej, tu aj pri nich napísaný lore, že kto to je, etc., ale na to sa teraz sústrediť nebudeme. Čiže môžem teda opresávať, volím si Ivana a Enter. A keďže táto hra je tak mŕtva ako môj YouTube kanál, inak by the way dajte odber, budem za to veľmi si vďačný, lebo nerobím si srandu, 96% u mňa ľudí nemá u mňa odber. Čo dokáže celkom naštvať, mňa to dokáže naštvať, že budem rád, keď stlačíte to tlačítko odber, za predpokladu, že ste ešte ostali pri tomto videu. Čiže OK. Keby som išiel do nejakého team deathmatchu, tak by som mohol čakať aj 50 hodín a nedočkal by som sa, keďže toto hra je mŕtva. Čiže pôjdeme kampaň. Čo som myslel, keď som mohol načiť, že to musím s niekým hrať, lenže stačí. Počkať. Ono pokračuje nahrávanie, keď mi preblikla obrazovka. Prečo nie je viac takýchto hier do piče? Ako je celkom až štve, že sú tam titulky, ale voice acting žiadny, ale nasrať. My máme 10 coinov. Ja to dám úplne absolútne easy. Inak hej, možno si poviete, niečo mi táto hra pohybom strašne pohybom strašne niečo pripomína. A možno ešte aj kombatom. Pokiaľ ste si povedali, že vám to strašne pripomína Devil May Cry, tak áno, mne tiež. Pokiaľ vám to nepripomína na žiadnu hru, inak aj ako som hovoril tu viac postav, čiže nemusí to byť nutne Devil May Cry, môže to byť viac hier. Kurva, fix. Počkaj, ja tu mám hneď prvú smrť. Inak hej, za koiny sa môžeme oživovať, ako v Devil May Cry, kde máte tie, zabudol som, čo to bolo, hej, tie zlaté gemy, za ktoré ste mohli
No, pokračovať vo fajte a nemuseli ste to všetko úplne reštartovať. Inak hej, tuto na rozdiel od Devil May Cry používam viac... Au? Čiže používam viac strelné zbranie ako mil zbranie. Čo... je celkom dosť rozdiel. Mám podozrenie, že pokiaľ sa nebudem sústrediť, tak za chvíľu schapnem. Aj mám teda strelovačku, lebo aby sa nepovedalo. A do piče. Inak hej... neviem ako som to dokázal, dal som na moju na postavu Ivana level 4. Čo je celkom dosť prekvapivé. Ťuk. Moment. Ťuk. Ťuk. Máme... ja sa fakt cítim, keď som začínal na YouTube do piče. Proste úplne komentovanie, aké som... inak aj by the way toto malo, lebo... mala byť prvá hra, ktorú som chcel vydať na YouTube, ako viem, u veľa hier to tvrdím, že... to mala byť prvá hra, ktorú som chcel nahrávať, lenže... miesto toho som si povedal... som celkom dobrý v Counter-Strike, piče. Áno... toxické sračky. Som celkom dobrý v Counter-Strike, tak prečo neurobiť prvý let's play z Counter-Strike non Steam? Teraz mám Counter-Strike Steam, ale ako to úplne sere. Headshot. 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 Áno, a teraz keď ho... ja strieľam úplne mimo. Dá mi to ako headshot, ale keď ho kurva trafím... do hlavy, tak mi to neuzná. Something wrong, I can feel it. Moment. Dobre, toto nebolo do hlavy, toto bolo do hlavy. Toto bolo do hlavy a toto bolo do hlavy. Nádhera. Čiže OK, pokračujeme. Teraz potrebujem... a do piče. Poď sem. Jak hej, pek sa pozriete, úplne hore do... hore a nie ste absolútne slepí, tak si môžete všimnúť timer, čo znamená timer. Že pokiaľ toto nedokončím, kým neskončí čas, tak som v piči z dôvodu, lebo no proste nemám byť taký pomalý. Moment. A dosť. Ty skurvy... Dobre. Inak tie červené lekárničky mi pripomínajú červený healing z hry Hrot. Au! Napríklad. Inak nemal by som sa viac hýbať, keďže doslova hrám za typka, ktorý má takú možnosť sa rýchlo hýbať do strán, že by som nemal stať ako tvrdé i ako idiot na jednom mieste. No a moje životy sú zase na tom v piči, čiže super 19 životov. Dobre, ruku na srdce, hral som to už niekoľko hodín, čiže viem, ak nepriatelia kde budú, čiže... jak hej, môžeme to robiť aj vo... moment. Môžeme to robiť aj vo Valorant. Ivan, môžeš byť... ďakujem. Ešte raz... výborne. Som veľmi sa hrdý, Ivan, že si sa rozhodol spolupracovať. A tak trochu kooperovať. Pa pa. Super, zase toxické sračky, ja písam bohu, že pokiaľ umerem pádom do toxickej sračky, tak sa budem cítiť tak blbo. Dobre, dobrá správa je, že sme neumreli. A teraz tá horšia správa, že sme zase v hajzli. Počkaj! Toto je taký sweet spot. Ľudia ma môžu síce zostreliť, ale nemajú všetci úplne na mňa dosah, hlavne tí kokoty, ktorí... idú po mne zase káčiknú. Ja som si nezadal tú lekárničku do piče!
A to je piče. Pizdec. Kurva. Výborně. Moment, moment, momentíček, momentíček. A headshot. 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 A... Tak pojď katana. Jak je, máme skvělý kvečko robí kop a... Počkej, něk... Aaaa, kvečko, je tato schopnost, já neskoušu, že to vlastně kurva je. Můžeš prebít, prosím tě, Ivan, lebo jsme tak trošku vyrychli. A kurva. Moment, momentiček, headshot. Rychle, dávaj, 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 prebíjaj, prebíjaj, prebíjaj. Headshot. Kurva. Ako neviem, prečo som chcel povedať, že tie nepriateľe mi trochu pripomínajú nepriateľov z Team Fortress, ale... No dvojky, keďže... Sice jednotku mám, ale nikdy som ju nehral, myslím. Počkaj, ja potrebujem iknúť. Na strechu. Ivan! Dobre, máme ešte 7... ...skurvených mincí. Čiže možno konečne v histórii tejto hry sa dostanem na koniec prvého levelu. Vlastne nerobím sa, aby som sa nikdy nedostal na koniec prvého levelu, lebo táto sračka je celkom dosť ťažká. Náboje, náboje, náboje a potrebujeme sa dostať rýchlo. Headshot. Heavy enemy. A dopíče. Ale viem našťastie, že na ňo funguje. A nutne láska to nebude. Dávaj, dávaj, dávaj. Ako hej, práve tlačítko je super v tom, že proste vyjebem do vzduchu. Čas máme asi celkom dosť na piču, ale možno to stihneme. Inak sa fakt divím, že mne sa nevyplo nahrávanie stále. Nie, toto nie je prejdenie ďalšieho levelu, to je proste skurvený ojeb, kedy som si prvýkrát myslel, čo bolo doslova asi tak pred týždňom. Že... OK... Dostali sme tam aj ďalší level, lenže ani hovno. Proste ja fakt neviem, ako sú tu tieto skurvené levely riešené dokopy. Moment, moment. Ako hej, teraz by som sa mal hýbať do strán a dešovať to, keďže mám tú schopnosť, lenže ja furt na to zabúdam, lebo som idiot a viac sa sústredím na strieľanie, rozprávanie a ešte... A do piče. Toto je zle, toto je veľmi na piču, toto je veľmi na piču. Moment. Dávaj, dávaj. Nice! A viete čo nie je nice? Moje životy. Dobre, ale moje náboje sú celkom nice, čiže... V konečnom dôsledku sme na tom celkom v pohode, myslím. Not exactly. Dobre, máme ešte 7 mincí. Čiže je dosť možné, že mi je to vážne koľko platné, keďže do piče... Tak poď. To si robíš srandu. To si fakt robíte srandu do piče. Dáček. No vážne. Počkaj, kde mám zdroj?
A my sú takí vtipní a zatvorili za mnou, aby som nemohol zdrhnúť niekam do piče, to je roztomilé. Nie tak úplne. Takto vydýchaný som nebol ani on pri Devil May Cry. Moment. Moment. Tak asi moment nie. Jej, oni všetci spadli a som akurát ťukol Ečko, čiže mi to bolo úplne na kokot. Prosím, aspoň mi nepestujú bezku niekto. Toto hra mi jasne ukázala názor na to, že chcem neprestrelnú vestu. Som zvedavá, čo títo vojaci predtým robili. Najviac z nich sú to vojaci Empire a Republiky. Ja som to kon. Prečo sme povedali hneď, že som maximálne v hajzli. Fuck. Dobre, a? Ticho, dávaj, vesta. Dobre, lepšie je niečo ako nič, ale mám pocit, že som asi každú chvíľu v piču. Kde som? Som. Nie som za predpokladu, že sme optimisticky na náboje, ale mám pocit, že až tak úplne nie. Do piče. Životy. Padáme dozadu, prídu za nami a potom ich tam vykropím. Toto je maximálne ultimátny plán, ktorý by navrhol pán, sám pán Charles z hry Henry the Stickman. Kurva. Inak ja neviem, čo znamená to, keď mám okolo seba tú modrú auru. Kurva. Výborne. Neviem, prečo mi to neuznalo ako headshot, ale ja prísam Bohu, pokiaľ ma dojebe ten posledný, tak ja budem fakt nasratý sám na seba. Nazera. Game Empires. Nebudem robiť reklamu na niekoho, kto nemá u mňa sponzora. Respektíve, u koho nemám sponzora. Ne, ja som kokot. Ja si ich vážne nevšimnem, že tí kokoti idú sem priamo. Späť. Dobre, 14 nábojov, lepšie niečo ako nič, ale... Dávaj. No tak. Ne. Kámo, máš tam healing, čiže by som veľce ocenil, keby... Prestaňte po mne strieľať. Hneď! Kde sa čivo to, ako... Je to na piču, ale... Čo si robí? Nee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 e
Na to, koľko tak ide na zemi. Ako mohol som aj proste ho obehnúť, zobrať tie životy, ktoré tam už pravdepodobne neostali, v respektíve tie healingy, lenže ja som tak trochu idiot. Všetko čisté, mal by si môcť zoskočiť dole. A? Do piče. Dobre, to je jeden barel a potrebujeme
pozdraviť ostrovovačkou. A dosť. Môžeš prosím skapať, ďakujem. A... Prečo tu stepujú všetci okolo mňa? Dobre, to je najďalej, čo som sa kedy dostal v tejto hre. Držte mi palce. Koľko ešte nepriateľov? 4. Dobre, zaskočím. Posledné stola pred smrťou pravdepodobne, ale... Výborne, všetci nepriatelia sú mŕtvi a ja sa potrebujem rýchlo dešnúť na to miesto, lenže sa tam nedostanem, lebo ani hovno. No tak. To je moja šanca zažiariť v tejto hre poprvýkrát normálne v tomto videu a pokiaľ sa mi to video nenahrá, iba mi to zbytočne ukazuje, že sa mi to nahráva, tak sa poserám. Tak hej, mali ste to hrávať s viacerými, viem, ale... Dajme tomu, že ja nemám kamarátov, táto hra je mŕtva a... No tak. Dobre, ešte 4 nepriatelia. Moment a... Traja... Dvaja... A všetci mŕtvi. A tak to tam hrať. Mám pocit, že som to asi posral, že? Ja som maximálne v hajzli, proste. Napriek tomu, že mám toľko oné kryštálov, či minci, či koľko ich mám. Moment. Ja viem, ale čo s tým kurva asi spravím? A ako som to mal asi spraviť, kokoti, ale dostal som sa najďalej v tieto hre, keď ako som sa dostal a väčšinou ma zabili, čiže... Hej... Dostal som level up, nestihol to, ale... To je prvý hrač, čo ma nezabili, ale vypršal mi čas, čiže... Nice. Čiže, tuto by som to pre dnešnú jednorazovku na hru... Duels... Počkaj, ja som zabudol, jak sa tá hra volá. Počkaj, Gun Z, The Second Duel. Ukončil. A... Niečo si predstav, že som ľúči a serus.